5 faktov, ktoré ťa šokujú o požiari elektromobilov. Na uhasenie elektromobilu potrebujeme až 10 krát viac vody oproti haseniu bežného automobilu. Bežné auto 2000 litrov vody, elektromobil až 20 000 litrov vody. Druhý fakt, požiar elektromobilu môže trvať až 4 krát dlhšie. A pozor, aj po uhasení sa môže znova rozhorieť. Po tretie, teplota batérie pri požiari môže dosiahnuť až 1100 stupňov. Bežné auto 600 až 800 stupňov. Štvrtý fakt, pri požiari nám vznikajú nebezpečné toxické plyny, ktoré ohrozujú nás a aj naše okolie. A posledný fakt, elektromobily horia menej často ako automobily so spaľovacím motorom. Elektromobil 25 požiarov na 100 000 predaných vozidiel, spaľovacie autá až 1530 požiarov na 100 000 predaných automobilov. Tak nám dajte vedieť do komentáru, či ste za spaľováky alebo za elektromobily.